Sláva Isusu Christu. Drahí bratia v biskupskej, kňazskej, diakonskej službe, milé ctihodné reholné sestry, vážení zástupcovia štátnej správy a samosprávy, milí hostia, drahí bratia a sestry, milí pútnici. Keď sme spievali tropár dnešného sviatku Uspenia zosnutia Presvätej Bohorodičky, výraz Matka života môže každého z nás do istej miery zaraziť. Matka, to ešte vieme pochopiť. Ale že by niekto bol Matkou života, to je už trošku príliš silné vyjadrenie. Ale môžeme byť pokojní, lebo naša Matka Presvätá Bohorodička si tento názov, toto oslovenie právom zaslúži. Veď preto tu prichádzame, preto prichádzame každý rok a ani tento rok sme nevynechali túto slávnosť zosnutia Presvätej Bohorodičke tu na tejto Ľutinskej hore, aby sme sa práve zamýšľali nad tým, ako to, že oslavujeme radosne smrť, zosnutie, jednoducho skutočnosť, ktorej sa všetci bojíme. Skutočnosť, pre ktorou máme všetci strach. Lebo nikto z nás to nezažil a nevie, čo to je. A my ako veriaci Ježiša Krista oslavujeme jeho matku práve ako tú, ktorá je matkou života. Potrebujem sa možno vrátiť trošku retrospektívne späť dozadu do jej života, aby sme pochopili práve to, prečo tento titul cirkev dala Presvätej Bohorodičke Matka života. A treba sa nám vrátiť do Nazareta, tam k tej obyčajnej, jednoduchej dievčine, 14-15 rokov, chudobnej, obyčajnom Nazarete, nejako nevýznamnom meste jednej rímskej porobenej provincie, kde tam jeden deň prichádza Boží posol, anjel, archanjel Gabriel a zvestuje Presvätej Bohorodičke ako obyčajnému dievčaťu z Nazareta, že bude matkou Boha. Že bude matkou Božieho syna. A tu prichádza k tomuto dôležitému bodu, o ktorých sa chceme oprieť, že ona počula slovo. Radostnú zvesť, posolstvo od Boha, prostredníctvom svojho archanjela Gabriela. A tento archanjel jej dáva ponuku. Ponuku k tomu, aby sa stala matkou Božieho syna. Vôbec nenatíska. Všimnite si, keď počúvame tento text, vôbec tam nenúti ju, aby ona to urobila. Boh nikoho nikdy nenúti k tomu, aby sme prijali jeho slovo. Boh je ten, ktorý s láskou prichádza a ponúka. Ponúka nám život. Ponúka nám večný život. A Mária čo urobila? Ona toto slovo vypočula. Nielen tým, že viete, jedným uchom dnu a druhým von, ako my častokrát počúvame správy, informácie, ale ona tomuto slovu uverila. Ona toto slovo, túto radosnú zvesť prijala do svojho srdca. A urobila jeden veľký dôležitý akt. Otvorila svoje srdce pre niečo, čo nepoznala a predsa verila. Verila Bohu, že Boh má s ňou plán a vie, že ak urobí tento krok viery, doslova krok viery, so všetkým tým, čo ju bude čakať, nepomýli sa. Nikdy nebude toho ľutovať. So všetkým tým, čo príde. A my sme takisto počuli práve toto
zrodenie, alebo možno takýto príklad toho, ako Ježiš ponúka toto slovo každému z nás na príklade ich priateľov, jeho priateľov, Márie, Marty a Lazára. Prichádza do jej domu, do ich domu, aby ich navštívil. Aby sa ich opýtal, ako sa majú. To, čo robia normálne priatelia, keď sa majú radi a sa dlho nevidia, chcú sa stretnúť a keď sa chcú stretnúť, tak si nájdu na to čas. A takisto toto Ježiš urobil, lebo bol ich priateľom. A ako každý dobrý hostiteľ, hlavne vy, gazdine, ženy, to viete, to by ešte tak bolo, že by stôl ostal prázdny. Aniž tam by nebolo. Čo by si o mne tá návšteva pomyslela? Ešte tak. A Marta nerobí nič zlé. Robí to, čo bolo povinnosťou alebo zvykom v židovskej tradícii robiť, že žena prichádzala a chystala stôl. Ten stôl v tej orientálnej kultúre je niečím naozaj úžasným. Niečím naozaj bohatým. My by sme povedali, na čo také mrhanie až kvôli jednej návšteve? To nie je mrhanie. To je prejav lásky. Keď niekto niekoho má rád, nepočíta. Nepočíta, koľko ho to stálo. A ako ho to stálo. A tak to robila Marta. Ale jej sestra, jednoducho, keby zabudla na tú tradíciu, na ten zvyk, alebo to, čo sa od ženy očakávalo ona, ako sme počuli, sadla si pánovým nohám a počúvala jeho slovo. A zaiste si vieme predstaviť tú situáciu, že bola tak zaujatá tým, čo Ježiš hovoril, že ona možno aj zabudla na to, že tá Marta sama tam pobehala. Viete, ak to zabudneme, tak kedy, a tak to vás musí drgnúť, no, ty nevidíš? Nevieš, čo sa patrí? Poznáme to, ne? A Marta to všíma si, práve si to všíma, to nevidíš, či nevieš, čo sa patrí. Tej Márii to naznačuje nejakým spôsobom a Ježiš si to všimol. On si všimol, že začo tam medzi nimi nehra. Obracia sa k tejto Marte a jej hovorí, Marta, Marta, staráš sa a znepokuješ o mnohé veci. A len jedno je potrebné. Mária si vybrala lepší diel, dobrý podiel. Čo bolo tým dobrým podielom u tej Márie? Čo také veľké urobila, že ona bola takto vyzdvihnutá a ocenená ich priateľom spoločným Ježišom? Bolo to to, že ona si našla čas. Že ona sa vedela zastaviť. Že ona si vedela sadnúť tým pánovým nohám. Takýto akt v tejto východnej kultúre znamenal veľa, lebo bolo to prejavom toho, že ja sa podriadujem, povieme myšlienkovo, alebo sa stotožňujem s tým ako učeník, ako niekto, kto nevie až toľko toho, ako tento učiteľ, ktorý rozpráva, a že sa stotožňujem s týmito slovami. To sadnúť si k pánovým nohám bolo znakom, že ja otváram a som otvorený pre to, čo hovorí tento učiteľ. Čo mi hovorí, čo mi chce povedať. Teda ona si sadla k nohám a počúvala pánovo slovo. Tam neskôr sme videli trošku takisto inú takú variáciu toho vyzdvihnutia tej matky, o ktorej hovoríme, tej matky, ktorú slávime dnes ako presvetú Bohorodičku Uspensku, jej zosnutie, keď tá žena zo zástupu vyzdvihla presvetú Bohorodičku a hovorila, blahoslavený život, ktorý ťa nosil a prsia, ktoré si požíval, slovami, veľká to žena, ktorá takéhoto syna porodila a vychovala. A Ježiš mohol povedať, máš pravdu. Presne tak to je. Ale Ježiš ide ešte ďalej. Ty vôbec nechcel potrieť Máriu, že by ju nepoznal, že už na vernosti, keby sa správal, ako keby už nebola jeho matka, veľmi dobre ju videl a veľmi dobre vedel, ktorá je jeho matka a prečo jeho mamou.
Ale čo chcel Ježiš týmto svojim gestom a svojim vyjadrením povedať, že blažení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. Kedy vieme v iných evanjeliách je povedané, že to sú tí, ktorí sú, keď chcete byť mojimi učeníkmi, vtedy sme rodina, vtedy sme pokrvní doslova v tom duchovnom slova zmysle, keď budete počúvať, čo vám hovorím, drahí bratia a sestry, že budete moje slovo brať vážne, že moje slovo vám nebude ako jedným z mnohých učiteľov, mnohých veľkých ľudí, ale že ho, že svoje srdce otvoríte pre to slovo, že budete počúvať Božie slovo, ale nie len to. Všimnite si, že Ježiš ide ešte trošku ďalej. Hovorí, a budete ho zachovávať. To je dôležité pre nás, bratia a sestry. Nám nestačí slovo len počúvať, ale my ho potrebujeme zachovávať. A to je už nakedy, vieme, trošku ťažšie. S tým máme možno už trošku väčší problém, každý z nás, keď máme už aj Pánovo slovo zachovávať. Môžeme si povedať, čo teda, aké podmienky sú k tomu, aby sme to slovo počúvali, aby sme si vytvorili ten priestor. No je, keď si tak konkrétne môžeme predstaviť, to je nejak asi tak, ako teraz tu. Vy ste si našli čas. Vy ste urobili námahu, ráno ste skoro vstávali, mnohí vás tu spali, kňazi si museli zariadiť tak bohoslužby, liturgie, aby stihli aj doma poslúžiť svojim veriacim a prísť tu. Takisto aj vy mnohí gazdine ste museli navariť obed doma, možno zariadiť tých starkých chorých, ktorí máte doma, aby ste prišli tu. A to stojí človeka námahu. To je to, že ste si urobili preto čas. Že ste dali tomu, dneska tak to hovorí, prioritu. Že jednoducho máme svoje priority. To znamená veci, ktoré sú pre nás dôležitejšie, vieme odlúčiť od veci, odlíšiť od veci, ktoré sú menej dôležité. Ktoré nemajú až takýto význam. A to je dobre. Lebo, bratia a sestry, ako kresťania, ak vieme odlíšiť priority v našom duchovnom živote, v našom všeobecnom živote, od sekundárnych, menej podstatných vecí, už nie sme ďaleko od toho, aby naozaj toto slovo, ktoré Pán hovorí do nášho srdca, aby prinieslo úrodu. Teda viete zastaviť sa. Možno dnes ešte lepšie povedané spomaliť. Prehodiť tam z tej štvorky na trojku, alebo možno až na dvojku. Vodiči, viete, čo to znamená? Keď idete z diaľnice a musíte potom ísť nejakej obci 50-ku, tá noha nás peče, že by sme ju tam udržali. To je to spomaliť sa. To je to, že ja sa musím prispôsobiť niečomu, čo mi možno nevyhovuje. Možno mi to nevyhovuje naozaj dať nabok veci, o ktorých som skalopevne presvedčený, presvedčená, že sú najdôležitejšie v mojom živote. A nič dôležitejšie nie je. Až do istého momentu. Kedy napríklad príde nejaká autonehoda niekoho blízkeho, o to je to tragickejšie manželky, manžela alebo niekoho z detí, a vtedy priority nám sa otočia tak. A zrazu vieme, že na veci, ktoré sme si mysleli, že nemáme čas, lebo riešime iné veci, zrazu máme čas na všetko. Tým chcem povedať práve to, že počuť toto slovo si vyžaduje naozaj podmienky, ktoré potrebujeme každý z nás hľadať neustále. Bratia a sestry, to je proces na celý život. Prečo? Lebo viete, o našu priazeň sa neustojí len Ježiš so svojím Božím slovom. Ale sú tu aj iní, ktorí majú záujem, aby sme ich počúvali. A viete veľmi dobre, to mi dáte zaiste za pravdu, že koho začneme počúvať, koho si vyberieme za priateľov, a keď počúvame aj ten obsah týchto slov, ktorý títo naši priatelia s nami hovoria, čo sa stane? Začneme sa s týmto stotožňovať.
či je to dobré alebo zlé. Bez ohľadu na to, že sami to nevieme odlíšiť, my sa začneme stávať takými, ako títo priatelia. Veď nadarmo si sa hovorí v príslovi, rovný rovného si hľadá, vrana k vrane sa dá. Tým chcem, bratia a sestry, práve vyzdvihnúť alebo počiarknúť fakt práve toho, koho my počúvame, bratia a sestry, dnes. Koho my ako kresťania, tí, ktorí sme pokrstení, ktorí máme večný život, ktorí máme potenciál nového večného života, v dnešnej dobe, uponáhľanej, hektickej, čo počúvame? Alebo lepšie povedané, koho sme nutení my počúvať, kedy potrebujeme vyživiť rodinu? Kedy čo počúvame vo svete? Hovorím o tom druhom hlase, lebo dobre to trošku rozvieš. Kto je ten druhý hlas? Keď ti hovorí, ty budeš cenený a ocenený vtedy, keď budeš vážený. Ty budeš ocenený vtedy, keď budeš prinášať zisk, keď budeš prinášať peniaze. Ty budeš vtedy mať hodnotu, keď ja z teba budem mať profit. Vtedy budem si ťa vážiť a vtedy sa budem o teba zaujímať. Ty budeš pre tento svet vtedy cenený, keď budeš svojou vonkajšou krásou zaujímať tak ľudí okolo seba, že budú padať na zem. Svojou silou a svojimi športovými výkonmi dostaneš do takej fascinácie ľudí, že tí ľudia budú hotoví. Bratia a sestry, a tak sa opýtam tak naozaj v pokore, kto z nás tu v kľude môžeme povedať, že sme takí, alebo že sa nám to podarilo, alebo že sa nám to darí. Čo vidíme? To, čo hovorí svätý otec František, skartácia ľudí, ktorí sú nezaujímaví, ktorí sú chorí, ktorí sú postihnutí, ktorí sú odsunutí nabok, lebo sú nezaujímaví, lebo sú starí a sú nie sú stredobodom pozornosti, lebo neprinášajú zisk, lebo neprinášajú profit materiálny pre tento svet. Áno, žijeme v konzumnej spoločnosti. A ako svätý otec František, znovu ho použijem, hovorí, táto ekonomika, ktorú žijeme v dnešnom svete, je zlá ekonomika. Lebo prináša ľudí, privádza ľudí do nešťastia, do biedy. Ako je potom možné, že svetové bohatstvo sa sústreduje v čoraz menších rukách a chudobných je čoraz menej? Ako je to možné? Ak hovoríme, že táto ekonomika je správna a dobrá. Preto, bratia a sestry, buďme múdri ako kresťania. Buďme múdri a dávajme pozor, čo počúvame. Dávame pozor aj čo nám médiá hovoria, čo počúvame. A nebuďme naivní, že všetky veci, informácie, ktoré dostávame, sú tie, ktoré chcú naše dobro. Že všetky programy, ktoré pozeráme, chcú naše dobro. Že chcú náš večný život. Chcú naše šťastie. Chcú, aby sme boli šťastní navždy. Nielen na chvíľku. Len si zapnite televízor. Tak cez prázdniny. Do obeda. Prejdite si kanály. Otvorené návody na zvrátenosti, otvorené návody na rozbíjanie a šťastie rodín v priamom prenose. Žiaľ, taká je realita. Tak sme došli. Ale bolo by málo, viete, na tým, aby sme na tým plakali a nariekali. Kresťan toto nerobí. Kresťan je ten, ktorý vie, koho má počúvať. Kresťan je ten, ktorý počúva Božie slovo. Počúva Krista. Hľadá si čas pre Neho. Lebo vie, že iba jediný mu dá život. Lebo kresťan vie, že iba jediný mu dá večný život. Ježiš Kristus, umučený, ukrižovaný a zmŕtvychvstalý,
Bratia a sestry, iného života niet. Života v šťastí iba ten. Toto je posolstvom cirkvi. Toto je posolstvom cirkvi, radosnou zvesťou 2000 rokov. A nič iné cirkev dokonca tohto sveta nebude hlásať. A ani nesmie hlásať. Lebo by sa spreneverila svojmu poslaniu. By sa spreneverila tomu poslaniu, ktoré dostala skrze apoštolov od Ježiša Krista. A teda vidíme, že môže dôjsť aj istým konfliktom. Hovoríme tomu dnes konflikt záujmov. Rovno povedané, nemôžeš vyhovieť všetkým. Nemôžeš byť kamarát so všetkými. Už hovorí sám Ježiš. Alebo jedného budeš milovať a druhého budeš nenávidieť. Nedá sa. Tak sa nedá. Nemôže byť kamarát tu i tu. Ježiš bol v konflikte s farizejmi. Pozrite si jeho život, čítajte od začiatku, od jeho verejnej činnosti až na kríž. To bol len konflikt. Prečo? Lebo títo ľudia nechceli počúvať Božie slovo, bratia a sestry. Toto je konkrétny znak toho, že oni nechceli počuť. Oj, daj nám pokoj, my máme svoje zákony, svoju legislatívu, máme svoju Tóru, svoje výklady. Ty nám narúšaš naše koncepty, ty nám narúšaš náš život. Alebo to budeš, prestaneš robiť, alebo uvidíš, čo bude s tebou. Ježiš si vybral to druhé. Lebo hovorí, neprišiel som plniť svoju vôľu, ale vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach. A ja a Otec sme jedno. A On mi dal život v plnosti. Aby som ho aj vám dal z plnosti. Tento život. Preto Ježiš nemohol počúvať farizejov. Počúval svojho Otca, s ktorým bol dôverne v jednote. Bol s nimi jedno. A tak, bratia a sestry, keď pôjdeme trošku ďalej, čo je ovocím toho, že my príjmeme toto počúvanie? Zas máme dve možnosti. Ak my príjmeme to slovo do našho srdca, jednoducho, tak ako v presvätej Bohorodičke, keď ona ho počala, keď ona ho prijala do svojho srdca, ona počala dieťa, Božieho syna. To znamená, Ježiš Kristus sa v nej narodil a v nej žil. 9 mesiacov fyzicky ako dieťa, ale potom neskôr on žil v nej. Ježiš Kristus žil v Márinom srdci a žije dodnes. To je ovocie toho, keď my budeme počúvať toto slovo a ho vezmeme za svoje. Toto sa stane aj s nami. Není možná iná cesta. Ak my si ho príjmeme za svoje a osvojíme a ho príjmeme, vytvoríme podmienky preto, aby ono kličilo, rastlo. Ono musí priniesť úrodu. Veď mi povedzte, ktorý poľnohospodár, farmár seje, že by v riziku, že nezíska nič. Každý jeden chce úrodu získať. A takisto aj my chceme získať túto úrodu ako kresťania. Teda prijatím tohto Božieho slova do svojho života, ovocím toho je čo? Moje obrátenie. Že ja zmením svoj život. Že ja zmením svoje zmýšľanie. Že ja zmením svoj slovník. Že ja zmením svoje skutky. To je to zachovávať slovo, čo hovorí Ježiš. Nestačí ho počúvať. Bratia a sestry, keby my sme aj túto druhú časť, to zachovávanie, dodržiavali aj tu na Slovensku, inakšie by to bolo asi u nás. Máte dojem, že 65% katolíkov, to znamená všetci, aj my tu a ja, mňa nevynímajúc, ideme do dôsledkov evanjeliovej zvesti, toho, čo nám Ježiš káže. To nie je výčitka. To je otázka, na ktorú, bratia a sestry, každý z nás si musí dať odpoveď. Nikto z nás nie je oslobodný od toho, aby si tú odpoveď nemusel dávať. Každý z nás si musí dať odpoveď na to, či zachovávame Božie slovo. Či zachovávame Božie slovo v našich rodinách, v našich manželských vzťahoch, ku našim deťom, ku našim predstaveným, v
práci, ku našim podriadeným v práci, našim zamestnancom, ku našej hierarchii, k našim biskupom, k našim kňazom, k našim svetským predstaveným. Toto je odpoveď, ktorú, bratia a sestry, musíme si z tejto hory odniesť a pýtať sa, ak hovoríme, že sme ctiteľmi Matky Božej, ak hovoríme, že sme ctiteľmi Matky Božej, tak teda musíme robiť to, čo Matka Božia. Alebo potom všetko to je trošku inak. Niečo tu, niečo tu, niečo zahráme, niečo sa zatvárime a niečo robíme. Čo je dôsledkom odmietnutia Božieho slova, bratia a sestry? Ako som hovoril na začiatku, to je ponuka každému z nás. Ale ty si slobodný toto slovo neprijať. Takisto si slobodný ho neprijať. Čo je dôsledok toho? Život v nešťastí. Život v smutku. Život v zúfalstve. Život v beznádeji. To, že neveríš Bohu. To, že pre teba Boh je nič. A že jednoducho ty nerátaš s tým, že Boh ti môže pomôcť. Že Boh je ten, ktorý chce byť s tebou v osobe Ježiša Krista. Ktorý chce byť nielen pri tebe, ale chce byť v tebe. Prečo? Aby si osvojil, aby sme si osvojili jeho myšlienky, jeho slova, jeho skutky. To, čo ako on konal, ako on reagoval na situácie, ktorých žil. A nemôžeme povedať, že viete, jeho život bol ľahučký. Bol dramatický, povieme to. Bol pestrý. Bol život outsidera. Bol život toho, ktorý bol na tom okraji. Bol život odsúdenca. Bol život v očiach tohto sveta zločinca, ktorým pohrdali ešte aj na kríži. Tá moc, ktorá nechcela prijať, tá duchovná svetská moc, ktorá nechcela v jeho časoch prijať slovo, zostup z kríža. Uvidíme, či si Mesiáš. Uvidíme, či si ten, o ktorom sa vyhlasuješ. Bratia a sestry, ak zoberieme vážne tieto Ježišové slova o zachovávaní, musím nás upozorniť na jedno, že keď budeme ako on, ako Ježiš, musíme rátať aj s tým, že budeme niesť vo svojom živote aj dôsledky ako Ježiš. Ale nebojte sa. Ja vám dám silu. Ja vám zošlem svojho ducha. A nie vy, ale už Svätý Duch vo vás bude svedčiť a budete hovoriť to, čo máte povedať. Keď budete predvedení pred zákonníkov, pred súdy tohto sveta a budete súdení za to, že ste verní môjmu menu. Preto, bratia a sestry, nebojme sa. Majme odvahu, lebo toto slovo je slovo života. Toto je slovo, ktoré nám dáva nádej. Preto otvor svoje srdce dnes, brat, sestra, tu na tejto hore, či kdekoľvek inde na Slovensku alebo vo svete. Otvor svoje srdce Pánovi. Počúvaj toto slovo a budeš plodný, budeš plodná. Tvoj život bude mať zmysel, lebo ak ty budeš, uveríš tomuto slovu, nenecháš si ho pre seba, ale ho dáš iným. Viete, radosť, ktorú máme mať a máme z toho, že sme veriaci, že máme Ježiša Krista v srdci, nemôžeme si nechať pre seba. My sa musíme s tým deliť. Veď na tomto princípe Ježiš postavil šírenie evanjelia, že my budeme o tom hovoriť ďalej. A ak nehovoríme, otázne, že sme naozaj o tom presvedčení. A otázne, či máme tú radosť v srdci z toho, že Ježiš je môjim pánom, môjim Bohom. A že je životom samým sebe. A preto sa vrátim na začiatok. Keď v tom tropári sme ospevovali matku života. Život Ježiš Kristus. A matka života veľmi dobre vedela, čo robí. Preto aj jej odmena, to, že ona s telom a dušou bola vzatá do neba,
Naše teologické liturgické texty hovoria, že ona prešla zo života do života. To boli odmenou toho, že ona uverila slovu. Bratia a sestry, veď kto z nás, ako tu sme, by nechcel mať večný život? Kto z nás? Všetci. Teda do toho. Teda prosme Matku Božiu. Matka Božia, ktorá je tu s nami, na tejto hore. Presvätá Bohorodička, pomáhaj nám. Buď nám posilou k tomu, aby sme získali ten večný život, ktorý tvoj Syn Ježiš Kristus prisľúbil každému, kto uverí v jeho meno, a aby každý, kto uverí v jeho meno, aby jeho meno bolo oslávené tu na zemi i na nebi. Amen. Rozmešajte si